Hi guys, a máme tu video po dlhej dobe. Začneme si tým, že videa nevychádzali 4 dní kvôli tomu, že som bola chorá. Dávam sem aj fotku, keď nájdem. Teda videá nevychádzali preto, lebo som mala nádchu, bola som chorá, bolelo ma hrdlo. Prakticky 4 dní pre mňa nebolo možné vstať z postele a malovať sa. Dneska už mi je lepšie, takže poďme na video. Idem nakupovať do Beršky na Nivy a vlastne celkovo na Nivy chýba mi oblečenie, nejaké veci musím dokúpiť. Taktiež guys, dostala som tento nový make-up a toto už som vám spomínala. Testovačku na tieto dve veci si neurobíme dneska v tomto Get Ready With Me, ale na ďalších videách, ale to video bude asi až tak, keď budú končiť prázdniny, lebo my ideme teraz v stredu, za 2 dní, ideme na chatu, takže aj z toho bude Get Ready With Me. Tento make-up si ale dám. Skincare mám hotovú. Na make-up si dám rýchlo tento primer, nech mi tam ten make-up od Catrice dobre drží a musím si ale dávať pozor tuto na nos, keďže tam mám proste hento vysušené a bojím sa, že mi to tam bude nejako zle robiť. Keď počujete môj hlas, asi som trochu nekompletná, trošku ma boli hrdlo a kašlem. Ok, poďme na toto. Má to kvapátko. Neviem, koľko si tam toho mám dať, lebo že vraj je to full coverage, alebo teda, že je to krycie, a že to nie je nejaký light tint. Ok, dala som si to sem, asi to rozblendujem beauty blenderom a potom to dotiahnem štecom. Vyzerá to dosť dobré. OK, už to mám rozblendované, nevedela som, či mám dobrý odtieň, lebo ja som to dostala ako darček a neviem, či to ten človek dobre uhádol ten odtieň, ale je to dobré. Lenže či nie som akože trošku oranžová. Ja tu mám tento blush od Essence a ja už ho proste musím rýchlo spotrebovať, takže proste robím takto, neho už proste mám rýchlo prejsť, lebo dátum spotreby sa mu už blíži a nie je dobre proste mať make-up, ktorý je po záruke, proste nie. Hej, inak áno, mám kruhy pod očami, keďže pre mňa nebolo s tou nadchou možné spať neprerušovaným spánkom viac ako 4 hodiny. Make-up mám hotový, poďte si so mnou vyžehliť vlasy. Vlasy som si rozdelila na sekcie. Táto žehlička od Philips. A toto je moja ochrana proti teplu. Hotovo. Šperky. Bye!